nedeľu 9. júna sa v Holíči uskutočnila tradičná púť k Božskému srdcu Ježišovmu. Je to jedna z najvýznamnejších udalostí holíckej farnosti a má dlhú históriu. Procesia vyrazila od kostola svätého Martina. Mládež, oblečená do krojov, niesla procesiové zástavy, sochy a symboly Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Slávnostná svätá omša začala o 10. hodine na námestí pri kostole Božského srdca. Hlavným celebrantom bol páter Matúš. Svätá Margita spomína na svoje prvé zjavenie Ježišovho srdca, ktoré bolo 27. decembra 1673 takto. Ježiš mi povedal: Moje Božské srdce planie takou silnou láskou k ľuďom, že tie horúce plamene lásky už dlhšie nemôžem udržať v sebe. Chcem, aby sa cez teba šírili a túžim ukázať sa ľuďom, obohatiť ich svojimi pokladmi, ktoré pred tebou odkryjem, obsahujúcimi osvecujúce a spásonosné milosti, potrebné pre záchranu pred priepasťou zatratenia. Tejto slávnosti sa ako každý rok zúčastnili aj predstavitelia mesta Holíč. Na podujatí sa zišli nielen veriaci z Holíča, ale i okolitých dedín. Púť k Božskému srdcu sa v našom meste stala oslavou Božskej lásky.